Dobrý deň. Rozhodol som sa, že chvíľu počkám, kým sa všetci upokoja, kým sa jedni vyplačú a kým druhí prestanú strieľať šampanské, teda kým všetci budú opäť schopní racionálne uvažovať a keď si budeme môcť v pokoji povedať niečo zásadné a podstatné o oznámení Zuzany Čaputovej, že sa nebude znovu uchádzať o prezidentský post v budúcoročných voľbách. Ono je totiž pravdepodobné, že toto rozhodnutie sa nerodilo slobodne, že za prezidentku rozhodli ľudia v jej pozadí, pravdepodobne sponzori, že toto rozhodnutie sa nerodilo v prezidentskom paláci. Všimnite si, čo robili v posledných týždňoch médiá. Neustále zdôrazňovali, že Zuzana Čaputová je najdôveryhodnejšou političkou na Slovensku. K tomu však zabudli dodať niekoľko podstatných faktov. Ten prvý je, že Zuzana Čaputová spadla len za posledný mesiac o 7 percentuálnych bodov, to znamená najviac zo všetkých slovenských politikov. Ten druhý fakt je, že z toho množstva voličov, ktorí jej vyjadrili dôveru, len polovica bola ochotná a neochvejne pevne rozhodnutá, že ju budú voliť znova. To znamená, že znovu zvolenie Zuzany Čaputovej je veľmi neisté a v tejto situácii sa zrejme oligarchovia v pozadí rozhodli, že nasadia novú tvár. Problémom slovenských prezidentských volieb je, že s výnimkou Ivana Gašparoviča my sme vlastne nemali iných ako marketingových prezidentov. Rudolf Schuster bol trochu iný prípad, pretože mal za sebou bohatú stranickú a politickú činnosť, ale nezabúdajme, že aj on bol vytvorený marketingovo na základe falošnej pochybnej ankety, ktorú vyrobili vtedajší riaditeľ televízie Markíza Pavol Rusko a vtedajší šéfredaktor denníka Pravda Pavol Minárik. Spolu vytvorili chiméru, že jedine Rudolf Schuster je schopný poraziť Vladimíra Mečiara a že je to ten najlepší a najpripravenejší kandidát. Potom nasledoval Ivan Gašparovič. Všetci tvrdili, že vyhral prezidentské voľby iba preto, že jeho protikandidátom bol Vladimír Mečiar. Dobre, ale ako vysvetlíte jeho druhú výhru, keď proti nemu nasadili médiami protežovanú Ivetu Radičovu, vlastne nie len médiami, ale aj finančnými kruhmi, zahraničným a tak ďalej, a Ivan Gašparovič napriek tomu zdrvojúco zvíťazil. No, to sa dá vysvetliť len jedným jednoduchým dôvodom, že to bol naozaj autentický kandidát a silná osobnosť. Lenže po Ivanovi Gašparovičovi prišli na rad učebnicoví marketingoví kandidáti. Andrej Kiska a Zuzana Čaputová. Nepopísané osobnosti, bez akejkoľvek politickej skúsenosti, bez akejkoľvek politickej minulosti, ktorým vytvorili príbeh, vždy ma strasie pri tomto slove, lebo keď ho niekto povie, už viem, že je to propaganda. A na základe toho veľkými peniazmi a veľkou propagandou vytvorili nejakú auru takmer svetcov, ktorí prinesú do politiky slušnosť, hodnoty a tak ďalej a tak podobne. Všetci vieme, ako to dopadlo a všetci vieme, ako to bude pokračovať. A teraz je jedno, či tým nástupcom, ktorého si vyberú, bude Ivan Korčok alebo niekto iný. Podstatné je, že by ste už konečne mali zbystriť pozornosť a poučiť sa, že toto sú ľudia, ktorí sú nevhodní na prezidentský post. Totiž to neustále plačkanie za svetou Zuzanou je nielen maximálne nevkusné, ale to nie je znak demokratickej vyspelosti. To je znak skôr toho, že sa začíname ponášať skôr na psychotickú diktatúru. Takto, ako za Zuzanou Čaputovou, sa totiž plakalo pred 70 rokmi za Stalinu. Lenže ten Stalin zomrel. Zuzana Čaputová neumiera. Len sa rozhodla, že viac nebude kandidovať. A čuduj sa svete, herci, mimovládne organizácie, novinári, progresívni politici, všetci plačú, že Slovensku skončila nádej. Čo len teraz s nami bude? Mimochodom,
presne takto písali bolševickí novinári v roku 1953. Aj Dominik Tatarka, neskorší protikomunistický disident, ale vtedy fanatický prorežimový novinár, nariekal, ako sa to mohlo stať, že zhaslo také svetlo ako Stalinovo, že nebude nám večne svietiť, že nám zhasla akákoľvek nádej. To sa až priveľmi ponáša na dnešné časy. Myslím, že vrchol nevkusu dosiahol portál Zomri, ktorý vždy stránil Zuzane Čaputovej. Dokonca sa hovorí o tom, že v minulých prezidentských voľbách si túto stránku platilo Progresívne Slovensko na to, aby likvidovalo a zosmiešňovalo jej konkurentov. A dnes ono samo si zaslúži výsmech, pretože sa rozlúčilo so Zuzanou Čaputovou banerom s anielskými krídlami a svetožiarov a nápisov Ďakujeme, Zuzana. Videli ste niečo tak odporné od komunistických čias? Áno, presne toto je kult osobnosti. Demokracia, ktorá sa spolieha na jednu jedinú osobu, nie je demokraciou. Totižto, ak je nádej v jednej jedinej osobe a všetci ostatní sú takí istí, akí boli, niečo tu nie je v poriadku. Nie, Zuzana Čaputová nepriniesla do tejto spoločnosti slušnosť. Tým skôr, že všetci alebo mnohí okolo nej v jej najbližšom okolí sa prejavovali tým najvulgárnejším spôsobom. Aj teraz to môžete vidieť v reakciách niektorých hercov, vo vulgárnych reakciách niektorých hercov a aktivistov smerujúcich k opozícii a tak ďalej a tak podobne. Takto sa správajú slušní ľudia? Môžeme považovať výkon Zuzany Čaputovej za úspešný, ak ona jemným hláskom propagovala slušnosť, ale nikdy nenapomenovala tých hulvátov a vulgárnych ľudí vo svojom okolí? Zmenila ona nejakým spôsobom, hoci len svoje okolie, nie je to celú spoločnosť? Samozrejme, že nie. Pretože hovorím to stále, slušnosť už v časoch takzvaného slušného Slovenska bola len zneužitá, bol to trik, alebo ak chcete, taktika, ako sa dostať k moci. Ale ako náhle sa k tej k moci dostali, už im na slušnosti prestalo záležať. To isté sa týka toho nariekania, ako úbohá Zuzana musela čeliť útokom. Prosím vás pekne, sme tu ešte všetci príčetní ľudia a dokážeme rozlišovať medzi útokmi a kritikou? Politika je ťažké remeslo. Tvrdé remeslo. Tam sa nikdy nehralo v rukavičkách. To nariekanie, že sa voči nej vedú útoky, je podobné, ako keby sa hokejista sťažoval, že ho buchli o mantinel. No tak chuďatko moje, tak sa daj na balet. Zuzana Čaputová vedela, do čoho ide. Presadzovala emancipáciu. A naraz chce, aby sa s ňou zaobchádzalo ako s chránenou kvetinkou? Voči nej sa viedli útoky? A voči Ficovi, voči Blahovi, voči Kaliňákovi, voči Dankovi, voči Pellegrinimu, voči celej hromade opozičných politikov, dokonca aj voči mne, a to nie som aktívny politik, nemám politické krytie, nie som volený ústavný činiteľ a napriek tomu tie nechutné osobné útoky vo verejnom živote, ktoré sa vedú voči všetkým kritickým ľuďom, zostávajú týmito slušno ľuďmi nepovšimnuté. O čom to teda je? Prestaňme sa pokrytecky hrať na slušných a neslušných ľudí, pretože o to tu dávno nejde. Ide tu o to, aby sme udržali politiku v demokratických rámcoch. A preto varujem tých, ktorí predčasne strieľajú šampanské, že po oznámení Zuzany Čaputovej sme ešte nič nevyhrali. Naopak, môže to byť ešte horšie. Zuzana Čaputová má totiž teraz rozviazané ruky. Už v poslednom období sa prestala správať ako prezidentka a jednoznačne sa postavila na jednu stranu. Teraz nebude mať problém otvorenejšie podporiť povedzme Progresívne Slovensko, alebo otvorenejšie sa zapojiť do kampane proti súčasnej opozície. A to môže byť veľmi nebezpečné. Zoberme si mimovládky.
ako už nasadzujú billboardy, že po 1.10. nevíde vraj slnko, ak neprídete voliť, že príde mafia, ak neprídete voliť a podobné nátlakové odkazy. To všetko ukazuje, že nám hrozí niečo ešte horšie. Bude tu jeden veľmi silný médiami protežovaný kandidát, marketingový kandidát, a bude tu marketingová prezidentka, ktorá môže využiť všetky svoje možnosti na to, aby pomohla progresívnemu Slovensku v týchto voľbách zvíťaziť. A tak si nakoniec povedzme, či naozaj máme za čím banovať a za čím plakať. Čo tu zostalo po Zuzane Čaputovej? Slušnosť určite nie. Slušnosť máme všetci z domova. Buď sme slušní, alebo nie sme. Zuzane Čaputovej sa nepodarilo vlastne vôbec nič. Nepodarilo sa jej zjednotiť spoločnosť. Naopak, polarizovala ju. Nie, to neboli opoziční politici. To boli aj jej rozhodnutia, ktoré viedli k vášňam, k protestom väčšiny obyvateľstva. Keď sa nezastala obyvateľov počas Matovičovskej šikany, počas covidu, keď im fakticky znemožnila referendum, keď proti vôli väčšiny obyvateľov, ale aj odborníkov a ústavných právnikov v expresne rýchlom tempe podpísala vojenskú dohodu z USA, nevýhodnú dohodu, ktorá nám tu po prvý raz po okupácii sovietskými vojskami nasačkovala ďalších cudzích vojakov. Toto sú jej výsledky. Proste v tej politickej rovine neurobila nič a my musíme hodnotiť hlavu štátu podľa politického výkonu. Veď my jej pre Boha neplatíme 15-16 tisíc mesačne za to, aby sa objímala s detičkami a aby si vyberala šaty. Ona má ústavné povinnosti. Ako si ich plnila, to by sme mali hodnotiť. A opakujem, Zuzane Čaputovej sa nepodarilo vôbec nič. Naopak, tak ako nikto pred ňou, zdôrazňujem, žiaden prezident pred ňou tak nepolarizoval spoločnosť ako ona sama, a to tvrdila, keď nastupovala, že tam ide s misiou zjednotiť ju. A napokon povedala, že ona ponúka seba a to musí stačiť. To stačilo určite jej fanatickým prívržencom, ale toto nemôže stačiť slovenskej spoločnosti. Slovensko potrebuje naozajstnú hlavu štátu, ktorá tú spoločnosť nielen zjednotí, ale posunie ju vpred, ktorá jej dá nejakú pridanú hodnotu a ktorá sa bude snažiť ju stmeliť k novým cieľom. Toto Zuzana Čaputová nedokázala. A toto celkom určite nedokáže marketingový kandidát, ktorého vyberajú zväčša v zahraničí, aby plnil ich úlohy, nie potreby slovenského obyvateľstva. Pamätajte na to pri voľbách. Mier s vami. We'll be right back.